Aj keď je tehotenstvo prirodzený stav, je to obdobie, kedy treba dávať pozor na všetky užívané lieky. Niektoré lieky môžu ovplyvniť priebeh tehotenstva, iné môžu poškodiť dieťa. Preto vždy povedzte v lekárni alebo ošetrujúcemu lekárovi, že ste tehotná alebo dojčiaca matka. V ktorom trimestri je podľa vás najlepšie dať sa zaočkovať proti covidu? Ako som už spomenula, to obdobie organogenézy je také veľmi citlivé na akýkoľvek liek, akúkoľvek chemickú látku, s ktorou sa tá maminka dostane do styku, infekčný agens a podobne, ale určite od toho 12. týždňa, keď je organogenéza skončená, by som sa nebála. Podľa odborníkov je vírus pre budúce matky mimoriadne nebezpečný. Iba v košickej nemocnici skončili v uplynulých dňoch dve tehotné, neočkované ženy na pľúcnej ventilácii. Oproti predošlej vlne vidíme veľký nárast hospitalizácií u tehotných žien. Nie sú k tomu nejaké štúdie, nikto nám nevedel povedať, či áno, nie, zaočkovať sa, nezaočkovať. Vlastne teraz už sa zaočkovať určite dám. Mnohé tehotné ženy sa vakcíny jednoducho boja. Lekárom tvrdia, že neexistujú štúdie o jej bezpečnosti. Pravda to nie je. Štúdie boli robené, čo sa týka očkovania tehotných a tie jasne dokázali, že nemá žiadny negatívny vplyv na tehotenstvo. Dnes vieme, že protilátky prechádzajú aj do materského mlieka a tým pádom mamičky môžu chrániť takýmto spôsobom aj svoje dieťatko. Štúdie boli robené, čo sa týka očkovania tehotných a tie jasne dokázali, že nemá žiadny negatívny vplyv na tehotenstvo. Dnes vieme, že protilátky prechádzajú aj do materského mlieka a tým pádom mamičky môžu chrániť takýmto spôsobom aj svoje dieťatko.